Priatelia, moja prvá tohtoročná kytička púpavy, kvietky, stonky, začínam jarnú detoxikačnú očistu. Táto silná liečivka pomáha pri chronických zápaloch pečene, pri čistení pečene, pomáha pri cukrovke, čistí pokožku dievčatá, odstraňuje vyrážky, aby ste boli krajšie, aj keď ste pekné. Pomáha pri odstraňovaní usadení zo žalúdka, pomáha pri trávení, tiež reguluje činnosť pečenia žlčníka a pomáha tiež pri činnosti sleziny. Takže veľmi silná liečivka, vo Francúzsku ju volajú pre svoje silné účinky levý zub. Takže priatelia, dokedy bude kvitnúť, odporúčam každému 10 kvietkov so stonkami každý deň, pokiaľ bude kvitnúť, a uvidíte, ako sa vám zdravotný stav vylepší. Ak sa budete v noci po prvých 2 dňoch, keď to začínate brať, potiť veľmi, tak sa nič nebojte, to sa začína očista a detoxikácia. Takže všetkým na zdravie a dobrú chuť.